No a keby si sa dozvedel, že Julo niečo vymýšľa, hneď mi daj vedieť, jasné? OK. Ale, slečna Berková. Potrebujete pomoc silnej ruky zákona? Á, náčelník. Tá vaša silná ruka sa zjavila tak nenápadne. Mm-hmm. Som rada, že som ťa zastihla. Potrebujem pas. Ten starý mi vypršal, ani som si to nestihla všimnúť. A tiež na dovolenku? O, nie. To zatiaľ neplánujem. Nemám s kým. Ale povráva sa, že nový náčelník je strašný kruťas. Mm-hmm. Tak nechcem, aby ma na celnici zatkol iba kvôli pasu. Ja? Mm. Ja by som ťa nikdy nezatkol. No, ale už si to raz urobil. OK, dostala si ma. Dobre. Uznávam, že ten pas potrebuješ. Možno by som znova neodolal pokušeniu. Mm-hmm. No, ale smola, dnes to nevybavíme. Dievčatá z hora už sú dávno doma, o tretí skončili. Oh, smola. Mm. Tak to som sa trepala naozaj zbytočne. Mm. A ty čo? Ešte uraduješ? Prakticky nie. Tak by sme mohli skočiť na jeden nepraktický drink. Ah, jo, neviem, či mám chuť. Ty mi dávaš košom? Hm? Ty si mi dal koľkokrát košom? Máš 3 sekundy na rozmyslenie. Ideš, neideš?